Mali sme v rodine takú určitú skutočnosť, ktorá som zistil, že vlastne jak to funguje, keď niekto je fakt, že v ohrození zdravia a potrebuje rýchlo nejaké vyšetrenie, tak sme zistili, že CT-čko je luxusná služba, niekde trvá kratšie, niekde dlhšie sa nám dostať. A to ma inšpirovalo k tomu, že sme vytvorili portál www.ctpristroj.sk. Na tomto portáli si vlastne sa vám zobrazia, ak sa dohodneme, prístroje, CT prístroje v jednotlivých mestách, aká aktuálne čakacia doba. Hej. Modulárne sa tam bude dať doplniť taký modul, že potom sa môžete k nemu prihlásiť, že aj rezervovať. Máme prísľub od štátu, že svoje zariadenie do toho dá, len zatiaľ sa to nejako brzdí. Penta odmietla. Informujem, aká je situácia. Čiže vytvorili sme naozaj aplikáciu alebo systém, ktorý pomôže ľuďom pro bono. Pro bono. Proste mňa to stalo nejaký, ja neviem, pár eur, čo sme to registrovali a takí dvaja chalani, veľká vďaka im z Košíc, na tom robili. Vytvorili systém, ktorý keď v tejto škaredej krajine už ľudia budú mať trošku hanby v sebe a povedia, že dobre, tak ideme do toho, tak pomôže ľuďom tejto krajiny, lebo bude mať proste aktualizovanú informáciu, aká je aktuálne čakacia doba. Hovorím, celé to bolo pro bono. My sme to pro bono, to dáme štátu, dáme to proste zadarmo, nech to slúži. A teraz ľuďom poviem, ale poviem to špeciálne mladým ľuďom, že čo tu doniesol zase pán minister. Čo bez hanby sem prišiel, za čo proste majú zaplatiť ľudia tejto krajiny 360 ungefähr, nejakých 350 miliónov korún starých. Ja to stále rád v tých korunách počítam. To je strašne veľa. Ja vám to pokúsim sa povedať, že za čo? Za čo by títo ľudia biednej krajiny mali? To, že na Orave není most, čo tam potom? Nie tam budú vlečky, kone, plte, nevadí. Tam niekde v Žiline sa cesta rozpada. Čo tam? Čo tam potom? Za 350 miliónov korún budeme mať jednotný informačný systém. A ja vám sa pokúsim povedať, že čo takýto systém dokáže. Viete, čo dokáže takýto systém? Tento systém vám dokáže to, pán minister, ja sa pokúsim byť čo najkratší, ale a ja by som sa s tým hanbil prísť. To je presne to, vážení, všimnite si jednu vec. My teraz riešime svetový mier. Pán premiér je teraz na čele ťaženia proste za svetový mier. Tu, keby včera prebehla verejná súťaž v úvodzovkách a Bratislavský hrad by vo verejnej súťaži kúpil váhostav, tak si to málo kto všimne, prosím vás. My tu všetci riešime svetový mier. Všetci tu riešime svetový mier. Ale popri tom sa dejú veci. Popri tom úžerníci dostali licenciu z NBS. Popri tom si tu sadne pán minister, povie, že jednotný informačný neviem aký systém a že treba na to 350 miliónov korún. Tento jednotný informačný systém, vážený, vám dokáže to, že vytvorí registre, vám poviem čoho, taxikárov, proste pre mladých ľudí to poviem. Prosím vás, čo poviete, že za čo by ste to, ja vám pokúsim povedať, že čo to dokáže a vy mi povedzte, či za jeden súd piva alebo za 2 súdy piva by ste to urobili. Dobre? Ja vám poviem, čo ten jednotný informačný, no to tak znie, ako keby to bolo, ja neviem čo. Čo to dokáže? Tak vám to dokáže to, že tam máte mať sústredených taxikárov, ADR, proste ľudia, ktorí sú školení pre prevoz nebezpečných nákladov, budú tam. Čo tam ešte bude? Ja si to pozriem. Milené je to, hrozne je to milené. Register technikov. Budete tam mať register STK-čiek. Normálne si kliknete, si predstavte tú fantáziu toho, že čo vám tento štát zabezpečí, že vy si kliknete a budete tam mať register STK-čiek. No nie je to super? Za tie peniaze. Pouhých 350 miliónov. Pouhých. Čiže budete mať register. Autoškôl, pozor, ešte autoškoly. Čiže keby ste chceli ísť do autoškoly, už nemusíte žlté stránky. Google, na čo Google? Tu v tejto krajine netreba Google. Nás Google vyradí, lebo tu my máme ľudí, ktorí nám to proste všetko zabezpečia. Tu na ministerstvo dopravy bude Google 2. Proste si kliknete a vyhodí vám to zoznam autoškôl. To je super, čo? To je aplikácia, vážení mladí ľudia. Nie je to super, že za pouhých 350 miliónov korún budete mať zoznam autoškôl? Nie je to super?
Zoznam STKčok, nie je to super, nie je to fantázia? Zoznam technikov oprávnených, nie je to fantázia? Zoznam taxikárov, nie je to super? To je fantastický. Proste tomu ja hovorím e-government, tomu ja hovorím to, čo sme chceli. Na čo cesty, na čo mosty, na čo máme na Orave, tam Pltne nech zbijajú, však to vedia, na čo im je most? Však si kliknú, kde je autoškola. Proste toto dokáže tento systém. Tento systém sa najmä venuje registratúram a registratúram týchto taxikárov, STKčiek, autoškôl. Toto ste doniesli, pán minister. Ja viem, že teraz poviete, že ešte pri tých autoškolách to bude registrovať nejakú knihu jazdy, ale to vám budú musieť povinne a bezplatne a bezodkladne posielať tie autoškoly. A ešte na schválenom softvéri. Čiže niekto vytvorí niečo, budú si to musieť tie STKčky kúpiť, vy im dáte asi niekomu, niekto to vytvorí, však to je všetko dávno dohodnuté. A oni vám to budú fulovať tými údajmi, ktorí užívateľsky z nich ľudia nič nemajú, lebo tento údaj je neverejný, čiže STKčky budú posielať záznamy o vykonaných kontrolách, autoškoly o jazdách a neviem čo, ale to pre užívateľ, pre človeka nemá nič. Človek, bežný občan Slovenskej republiky sa za 350 miliónov korún dozvie, kto je taxikár. A kde je autoškola v Rožňave? Fantázia, super, konečne. Konečne tento štát proste naskočil na vlnu. Konečne. Máme, čo sme chceli, za toto. Za toto sme bojovali, aby sme si mohli kliknúť. Aby som vedel, kto je taxikár v Banskej Bystrici. Za 350 miliónov korún. Toto ste doniesli, pán minister. Bez hanby sa sem posadíte, bez hanby si tu sedíte, poviete jednotný informačný, toto je to. A teraz mi študenti povedzte, za koľko by ste vedeli urobiť takýto registratúrny systém, ktorý by evidoval STKčky, autoškoly, taxikárov, ľudí, ktorí prešli ADR-kou, to znamená nejakým prevozom. Za koľko? Za jeden alebo za dva súdy piva? Za jeden alebo za dva súdy piva? Ja typujem jeden. Neviem ešte dokedy, neviem ešte, kde má aký most spadnúť, neviem ešte, kde má ako byť odrezaná nejaká civilizácia, aby sme začali rozmýšľať s sedliackým rozumom. Aby sme začali rozmýšľať s sedliackým rozumom. Lebo vyhodiť 350 miliónov korún za hlúposť je hlúpe, ale a pokiaľ máme stav komunikácii taký, ako máme, je vrcholne nezodpovedné, pán minister. Koľkí chlapci už sú naštartovaní, že to tam našupú? Čo? Jak to je podelené? Prosím vás, ešte v dôvodovke je napísané, že... zobral som si telefón, zobral. Prosím vás, celé tieto registratúry slávne, autoškôl, STKčiek, to je... môj tip je do tejto SD karty. Do tejto SD karty to celé vôjde. Prosím vás, viete, s čím rátajú? Teraz rátajú s tým, že 11,5 milióna to bude stáť a 1,5 milióna to bude stáť prevádzka toho a je to rozpísané, že na prenájom kancelárií 2 dátových úložísk, protipožiarné a energie. Mňa bude zaujímať, nevylučujem, že sa v interpelácii spýtam. Prosím vás, predpokladám, že už sa aj vie, kde tie dátové polia budú. U koho budú. Predpokladám, že už sa vie. Ja si dovolím tvrdiť, ja som raz robil vyťaženosť a špeciálne vašich, pán minister, vy máte absolútne nevyťažené kancelárie. Prečo ministerstvo, ktoré má nevyťažené kancelárie, kde má pomer úradníka na meter štvorcový ďaleko, to je luxus, to je 5-hviezdičkový hotel, prečo ešte ministerstvo si bude prenajímať za 1,5 milióna korún niečo, kde bude toto čudo uložené? Za 1,4 tam máte dokonca, tak nejak to vychádza. Čo to tam budete mať? Tu jednu SD kartu tam budete mať uloženú, jak v tých filmoch Minority Report, že budú okolo neho nejaké... Ja neviem, čo to tam bude. Sú smiešní? Ľudia, prípadne sa spýtajte, keď už vám niekto urobí niečo, čo niekto spraví za súd piva, tak aspoň nech to neuloží do svojej kancelárie. Prosím vás, buďte aspoň trošku kritickí k tomu, čo sa deje v tejto krajine. Aké dátové polia, prosím vás, aké dátové polia? Kde to chcete uložiť? Na čo to chcete uložiť? Je to celé jedna veľká habaďúra. Celé jedno veľká habaďúra, ako vyťahnuť peniaze zo štátu a povedať, že jednotný informačný systém. Už taký budete mať jednotný informačný systém.
A na Orave, vážení, tí, ktorí ste zabudli, pozrite si, spýtajte sa, ako sa robia plte. Pozrite si, kone, koče, to všetko treba na novo, lebo na čo most? Na čo je most na Dolnej Orave, keď máte jednotný informačný systém? Mrzí ma to, že naozaj, ak sa teraz stalo témou, že premiér Fico sa hrá na Kissingera, tak popri ňom tu chodia ľudia od Počiatka, dokonca osobne pán Počiatek sem príde a donesie sem brutál. Donesie sem normálny brutál, tunel, proste za 365 miliónov. A tu sa zahlasuje, lebo je to jednotný informačný systém. Predpokladám, že ešte niekto doplní, že jak to pomôže ľuďom tejto krajiny. Už pomôže. Pomôže. Keď chcete vedieť, kde je autoškola, ministerstvo vám pripraví takýto registratúru. Fantázia. Super. Dáte peniaze. Pouhých 350 miliónov. Ďakujem.